Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Yeah. Zdravím YouTube, moje meno je Galgy, aj pre všetky, ktorí ma ešte poznajú alebo ešte nepoznajú, nezabudnite dať odber, like, zdieľať video, komentovať video a zapnite si v prvom rade zvonček, pretože príde aj Santa Claus so zvončekami ku vám domov na saniach a keďže sa blížia Vianoce, my máme krásny čas pomaly vianočnej pohody, predvianočnej atmosféry, plnenie sa ľudí v miestnych hypermarketoch a rôznych obmedzení, tak som si pre vás vybral takúto špeciálnu vianočnú epizódu. Chcel som si dať aj vianočnú čiapočku, ale bol som zlý, takže mi Santa Claus doniesol iba uhlie. Každopádne, ladies and gentlemen, skvelá skladba vznikla Marek Stracený a Hanna Zagorová a volá sa to Vánoce ako dřív a je to niečo nové a zároveň veľmi pekné, takže som vám to všetkým chcel prezentovať. Viem, že tu väčšinou riešime hip-hop a takéto žánre, ale každopádne Vianoce sú súčasťou každého človeka aj na Slovensku, aj v Čechách, takže bez ďalších obšírnejších informácií ohľadom Vianoc neváhajte kontaktovať telefónne číslo 158 a my začíname za 3, 2, 1, let's go. Závěrem roku čísla opět narůstají a nemocnice se dostávají na hranice svých kapacit. Nikdo teď není schopen říct, co se bude dít na Vánoce. Rybníky a louže už zamrzaj, všude to klouže a dětem sny se zdaj. O tom, že trhají papír a první odvážlivci zdobí strom a někde za okny zní z kostela zvon. Že se Vánoce blíží a v televizi říkají, že nebudou, že tenhle rok skončí ostudou, jenže oni netuší, že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. Že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. V televizi zvoní rolničky, popelka hází svý tři oříšky. A pak už začnou pelíšky. Za okny stovky dopisů, snad Ježíšek nebude na home officeu. A štěstí přinese a v televizi říkají, že nebudou, že ten rok skončí ostudou, jenže oni netuší. Musím tomu povedať, že dúfam, že Ježišek nebude na home officeu. Veľmi pekné, celý vizuál je veľmi dobre spravený, takže pozdravujem všetkých, ktorí sa na tomto projekte podielali, či už po hudobnej stránke, je to veľmi kvalitne spracované, alebo po tej vizuálnej, je to veľmi pekné, vyvoláva to vo mne naozaj veľmi pekné predvianočné pocity. Už dlho som nepočul takú dobrú vianočnú pesničku, a no uvidíme, ako to bude so všetkými opatreniami, ale no bohužiaľ, tak ako sľubovali, že kto sa dá zaočkovať, že to je cesta, tak to bohužiaľ tak nie je a sme aj tak dosť obmedzení, ako ja tiež pracujem na home office ako Ježíšek, ktorý dúfame, že nebude na home office tento rok, ale je to také smutné, no. Jediné, kam som rád chodil, je fitko, ktoré bohužiaľ zavreli. Ostatné, okrem toho, mi nič nechýba. Ale dúfajme, že sa to zlepší a že tieto Vianoce naozaj budú o niečo krajšie. A my ideme ďalej, ladies and gentlemen. Že tohle na Vánoce neplatí, že pri nás budú stáť svatí a všechno bude ako dřív. Že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív.
nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. Že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. OK. Veľmi, veľmi pekné, naozaj veľmi pekné. Film z Ličín Company. Pozdravujem, film z Ličín Company. FZC. Dúfam, že sa im bude dariť aj naďalej. A chcel som tomu ešte povedať, že bohužiaľ máme takéto reštrikcie, aké máme, tak to nie je také veselé. A vidíte, mali sme maximálnu slobodu a už to bohužiaľ nie je to, čo bývalo, aj keď planéta Zem je trochu overpopulated, ako sa hovorí, a myslím si, že do určitým spôsobom je možno aj to zlé na niečo dobré, že aspoň bude menej toho CO-čka, ktoré sa najazdia tí ľudia, lebo naozaj sa zistilo, že tie korporácie podľa mňa ani nemusia tak fungovať na tých ofisoch a že jednak sa tam vie spraviť veľký cost saving na energiách a aj tí ľudia podľa mňa. Ja akože napríklad ja osobne toho reálne spravím oveľa viac z domu, lebo vlastne stávam od postele a už viem reálne pracovať, ako keď som chodil na office, takže to je určitým spôsobom taký nový komfort, takže treba hľadať aj pozitíva aj v tých negatívnych okamihoch. A dúfam, dámy, páni, všetci, ktorí sledujete tento kanál, že na Vianoce budete zdraví, šťastní a že Ježíšek vám donesie presne to, po čom túžite, po čom priahnete. A že všetci ľudia, ktorí sledujú tento kanál, dali odber, zapli si zvonček a že budú zdraví a šťastní celý rok. Dámy a páni, ja sa budem snažiť pre vás robiť celý rok tieto videá. A dúfam, že si spolu ešte toho veľa užijeme, objavíme kopec skvelej muziky, ako je aj táto. A zostaňte zdraví v prvom rade a šťastné a veselé Vianoce. Ahojte, čaute. Pau.